večer. Ahojte, volám sa Rebeka Poláková a prijela som výzvu Prečítam ti rozprávku. Konkrétne vám dnes prečítam rozprávku Maxi Pes Fík, ktorú napísala Rudolf Čechura, preložila Magda Balogová a krásne ilustrácie nakreslila Jiří Šalamoun. A ešte si dovolím prečítať venované všetkým, ktorí vytvorili filmovú podobu Fíka, najmä režisérovi Václavovi Bedřichovi. Lebo ja si pamätám túto rozprávku hlavne z televízie, kedysi, keď som bola ešte malá, som ju pozerávala, takže preto som si vybrala práve túto knižku, lebo si pamätám, že som to strašne páčil. Takže, dúfam, že sa bude páčiť aj vám. Tak sa posaďte a idem na to. Zrodenie Maxi psa Fíka. Za lesom je rybníček a v ňom vody málo aj pre neplavcov. Iba zajac sa tam chodí umývať a za vše vykoná dajakú zlomyselnosť polovníkovi, ktorý si tu kúpe nohy. Za ďalším kopcom je domček a v tom býva malé dievčatko s veľkou mašľou. Volá sa Alenka. Ale ešte, keď poriadne nevedela hovoriť, vravela si Ajka. A tak jej to zostalo. Keď vedela rozprávať trošku lepšie, povedala oteckovi. Tata, ja by som chcela psa. No to dievčatko ešte nevedelo povedať s. Vraví sa, chcela by som, poučali otecko. A chcela by som, opakovala Ajka. Ale ja chcem psa. Ale keď niekto niečo chce, musí povedať, prosím. Prosím. No to dievčatko ešte nevedelo povedať ani r. Ale otecko jej psa i tak kúpil, teda psa. Také malé, milé šteniatko. Volá sa Rek, povedal otecko. Fak, opakovala Ajka. No pretože ešte nevedela povedať R. Rek, zamračil sa otecko. A fak. A potom ho už môžeš volať aj Fík. No a tak Ajka začala psíka volať Fík. Najprv dali Fíčka do škatule od topánok, ale na druhý deň mu už bola malá. Ako si chytro rástol, mamička mu musela požičať starý košík. Ibaže Fík strašne veľa jedol, spratal za deň 3 mliečniky mlieka a tak vyrástol, že to nemohol Fíček, ale Fík. A košík mu bol čoskoro malý a tak mu otecko urobil z dosák búdku. Fíkovi sa veľmi páčila, lebo bola taká veľká, že v nej mohol aj chvost mrtieť. Raz v noci však počuli čosi vrzgať, stonať a praskať. A keď vyšli na dvor, zistili, že to nelomozia zlodeji, ale Fíková búda. Bola to taká pekná búdka, banoval otecko. A nebola ešte ani doškrabaná. Psík rástol a rástol a už to vôbec nebol psík, ale riadny pes. Alebo skôr Maxi pes. To bude, tuším, dajaký psí okresanček, bedákal otecko. Už sa bojím, že raz zje sedliaka s vozom, alebo fúru, ďateliny a tak ďalej. A urobil Fíkovi novú búdu, ešte väčšiu. Takú asi pre troch psov. A pravda, že rástla aj Ajka, lenže ani zďaleka nie tak rýchlo ako Fík. Ešte stále sa zmestila do postielky, ale naučila sa hovoriť R. Fík sa naučil poriadne brechať a tak narástol, že mu bola malá aj tá búda pre troch psov. Jedného dňa z nej vyliezol, vypil 3 vedrá mlieka a už sa viac do búdy nezmestil. Otecko sa zatváril u starostine a potom povedal, nič sa nedá robiť, musíme dať Fíka preč. Sadol si za stôl a napísal veľký plagát. Kto kúpi psa? Zabehni to vyvesiť k rybníku, prikázal Ajke. Ajka poslušne šla, ale pre slzy ani na cestu nevidela. Niečudo, že práve na hrádzi sa potkla a spadla rovno do rybníka. Pomôc! Stačila ešte zavolať, ale nikto ju nepočul. Iba strakopút, čo hniezdil pri rybníku. Žalostne zapípal a
V zápätí dostal výborný nápad a už sa niesol ako strela k domčeku. Chytro, poď, Ajka sa topí, šepol Fíkovi do ucha. A tak rýchlo ste ešte nevideli psa bežať. Predbehol i letiaceho strakoputa. Otecko mu bežal za petami, ale keď dobehol, bolo už po všetkom. Tata, tata, volala premočená Ajka. Fíček ma načisto zachránil. A to teda nie, povedal vďačný otecko. Takého psa ja nepredám. Hneď roztrhal plagát na kúsočky a doložil. Radšej mu postavím, hoci, stajňu. A veru aj postavil. Ale, ale, čudoval sa sused. Ovary ste kúpili koňa? Nie, povedal otecko. Psa, ibaže je trochu väčší. A od tých čias už Fík až tak veľmi nerástol. Aspoň do výšky nie. Do šírky, no tak to teda hej. Fuj, ty si ale rozkysnutý Fík, povedala mu raz Ajka. To znamená, že som tučný? No, ako mal by si trošku športovať. No to hej, to by ma bavilo, potešil sa Fík. Hoci hrať futbal. Jaj, Fík, futbal nie je pre psi, lebo majú veľa nôh. Akože veľa? Ho, ho. Veď 4. No, áno, veď to je veľa. Ale pretekať by si mohol. Preteky, to je pre psi. A tak šli spolu za mesto, tam, kde bývajú preteky chrtov. A Ajka povedala Ujovi usporiadateľovi. Prosím vás, ja by som chcela tohto psíka prihlásiť na preteky. Psíka. Vyprskol usporiadateľ. Dievčatko, nerob si z nás žarty. To sú preteky chrtov a nie koní. A toto je, ak sa nemýlim, kôň. A poriadne tučný. Pober sa s ním pekne na dostihy do Petržálky. Ujo, ja by som chcela prihlásiť na preteky tohto psa, chcem povedať, koňa, hlásila Ajka v Petržálke. No už, to je trochu čudný kôň, dievčatko, čudoval sa usporiadateľ. Ale veď čo, povedal si napokon. Vyhrať nemôže, no tak dovolíme mu pretekať, aby sa nám tu dievčatko neboda nerozplakalo. A akože sa volá? Vypytoval sa. Fík, prosím. Tak to je pekne divné meno. Ako si sa nehodí pre koňa, vieš čo? Napíšeme Fikus. Dobre? No a potom sa začali preteky. Fík zmeškal štart. A keď potom nakoniec vyrazil, boli už všetky riadne kone ďaleko vpredu. Ľudia sa smiali, ukazovali na Fíka a vraveli. Pozrite sa, čo je to tam za obludu. No to je veru pekný kôň. Aký neohrabaný. No ten nedobehne ani na pozajtra. Ale odrazu sa Fík rozbehol. Začal uháňať najväčším psím behom. A čoskoro doháňal všetky kone. Bariéry jasali. A diváci začali Fíka mocne povzbudzovať. Fíkus, Fíkus, juhu! A pred cieľom nasadil Fík také tempo, že ostatné kone nad tým len hlavami krútili. Pravdaže tak sa im bežalo oveľa horšie. Takže ich Fík napokon všetky predbehol. Zvíťazil kôň Fíkus o dĺžku jazyka, ohlásil potom rozhlas. V cieli dali víťazovi na krk vavrínový veniec a ponúkli mu hrsť ovsa, ako sa to robieva. Fík k nemu privoňal a povedal fuj. No, ale všetci si mysleli, že len tak odfrkol. No len, aby si nezmyslel zabrechať, zľakla sa Ajka. Ale ukázalo sa, že Fík je veľmi rozumný. Vzopel sa na zadných ako pravý kôň a prekrásne zaerčal. Cestou domov mu potom Ajka vraví. Počuj, Fík, že vieš vynikajúco behať,
No to som vedela. Ale ako to, že si dokonca po konsky zaerďal? Nož, čo? Koľko rečí vieš, toľko ráz si zvieračom, zahučal Fík. A v zápätí od hladu zjedol Vavrídonyho.